Niektorí sa ma pýtate, odkiaľ viem robiť také dobré šejky. No, toto kakálko vám potrvá menej ako 5 minút. Je to ľahké, uvidíte. No, ja som si ho spravila už dopredu. A teraz vám poviem celý postup, čo som to spravila. No, najskôr som si nasypala gránku, potom som tam dala kúsok mlieka, potom som to dala zohriať. Potom som tam dala čistú vodu, potom som to zase dala zohriať a potom som tam zobrala som to z tej mikrovlnky a zobrala som gránko a na vrch som si dala veľa gránka. Lebo keby som tam nedala veľa gránka, tak by to bolo hnusné. Ale dala som tam veľa gránka, takže to bolo dobré. Vidíte? A teraz to vyzerá takto. Inak by to vyzeralo slabšie. Aby to vyzeralo tak čudne. No. A čaute.